Mariánska priekopa je najhlbšia oceánska priekopa na Zemi. Približne 10 994 metrov. Oblasť okolo tejto priekopy je pozoruhodná mnohými jedinečnými prostrediami, vrátane výverov, z ktorých buble tekutá síra a oxid uhličitý, aktívnych bahenných sopiek a morského života prispôsobeného tlaku, ktorý je 1000-krát vyšší ako na úrovni hladiny mora. Dnes som ale neprišiel hovoriť o Mariánskej priekope, ani o faune a flóre, ktorá sa tam môže ukrývať. To si necháme možno na iné video. Nie. Dnes sa pozrieme na niečo iné. Na to, čomu Mariánska priekopa prepožičala svoj názov a aj svoje nebezpečenstvo. Dnes vám predstavujem Mariana's Web. Aby sme Mariana's Web pochopili lepšie, ukážeme si ho na príklade tzv. Iceberg systém alebo systém ľadovca. Tento systém je všeobecne známy a myslím, že ho netreba nejako zvlášť predstavovať. Veľa z vás sa s ním určite stretlo na YouTube videách, prípadne na Reddite alebo nejakých iných webových stránkach. Začíname levelom 1. Kde sme momentálne my? Takže stránky ako YouTube, Google, Facebook, Reddit, Instagram a podobne je ľahko prístupný, pokiaľ máme Wi-Fi alebo dáta. Level 2. Takzvaný Bergy web. Sem patria stránky ako 4chan, Kick-Ass Torrents, Pirate Bay, pokiaľ stále ešte funguje. K týmto stránkam sa dá dostať pomocou VPN, pretože v niektorých krajinách sú zakázané. Level 3. Tu už je potreba mať proxy server. Aspoň na prvú časť. Na druhú je potreba prehliadať Tor. Odkazy sú rozdelené v zdrojovom kóde a potom by ste ho mali preložiť do binárneho jazyka. A hurá, ste v Deep Webe, kde podľa legend sú ukryté stránky s DP, graždami a nelegálnymi obchodmi všetkého druhu. Level 4. Takzvaný Charter Web. Prvá časť je prístupná s prehliadačom Tor a v podstate tu nájdete rovnaké svinstva ako v druhej časti levelu 3. Na druhú časť levelu 4 sa prehliadače Tor nedostanú. Používa sa tu metóda Closed Shell System. V podstate potrebujete, aby vás niekto určitým spôsobom pozval. Je tu napríklad tvrdé DP, informácie o experimentálnom hardvéri, ale aj temnejšie informácie, ako napríklad zákon 13, experimenty uskutočnené počas druhej svetovej vojny a dokonca aj neznáma poloha Atlantídy a superpočítačov a umelej inteligencie. Level 5. Tu sa dostávame ku našej Mariánskej priekope internetu, o ktorej si povieme práve v tomto videu. Presne sem zapadá. Hypoteticky aspoň. Avšak ešte nekončíme. Pod Mariana's Web sú aj ďalšie levely. Level 6. Určitý medzistúpeň medzi levelom 7. Na to, aby ste sa dostali cez 6. vrstvu, potrebujete údajne kvantové výpočty. V leveli 6 po vás teoreticky už ľudia začínajú ísť, pretože sa obávajú, že by ste mohli ísť do levelu 7 a to určite nikto nechce. Dostali ste sa príliš hlboko a ste potenciálne veľmi nebezpeční. Level 7. Nazývaný aj hmla alebo vírusová polievka. Ak sa vám nejako podarilo prežiť level 6, vítajte vo vojnovej zóne. Tu nastáva tzv. Boj o internet. Ten, kto dosiahol túto úroveň, sa snaží urobiť jednu z dvoch vecí. Buď dosiahnuť úroveň 8, alebo zabrániť ostatným, aby dosiahli úroveň 8. Snažia sa vám zabrániť akýmkoľvek spôsobom. Úroveň 7 je plná množstva nekonečných kódov, ktoré sa snažia zničiť ostatných ľudí, ktorí sa v nej hrabú. Level 8. Finálny level internetu alebo finálny boss internetu, nazývaný aj Primer systém. Odveký, praveký systém. To, čo tu bolo vždycky, to, čo nevedia vedci vysvetliť. Tu už to začína byť nereálne. K úrovni 8 nie je možné získať priamy prístup, dokonca ani pomocou kvantových počítačov. Systém Primarch je vec, ktorá v tom čase ovláda internet. Or should I say spy?
master. Žiadna vláda nad ním nemá kontrolu. Nikto ani nevie, čo to je. Je to anomália v srdci hlbokého webu, ktorá bola objavená superhlbkovým skenovaním webu na začiatku roku 2000. Predpokladá sa, že systém nereaguje, ale náhodne vysiela nemenné príkazy do celej siete. Nie je určite isté, či level 8 alebo niektoré levely nad týmto vôbec existujú. Level 8 je skôr nazývaný creepypastou alebo mestskou legendou ako niečím reálnym. Každopádne zaujímavý koncept. To bolo krátke predstavenie vrstiev internetu. Či sa dá tomuto ľadovci veriť, alebo nie, je veľmi otázne, pretože neexistujú jednoznačné dôkazy o niektorých vrstvách. Avšak my sa teraz vrátime k tej našej. Nie je isté, či vôbec Marianas web existuje, ale ak hypoteticky áno, sú v ňom uložené najhlbšie a najtemnejšie tajomstvá ľudstva. Nikto s istotou nevie, aké. Ľudia však špekulujú, že môže obsahovať vládne súbory, polohu Atlantídy alebo Svätého Grálu, či dokonca odpoveď na staroveké konšpirácie. Niektorí sa domnievajú, že keďže je tak ťažké alebo až nemožné sa tomuto webu dostať, stala sa komunikačnou sieťou pre iluminátov. Podľa všetkého by sa tento web mal nachádzať ešte hlbšie pod dark webom. O mariánskom webe kolujú niektoré fámy. Číslo 1. Domov najvyspelejšej umelej inteligencie na svete. Niektorí veria, že je domov najvyspelejšej umelej inteligencie, prípadne, že Marianas web je sama touto umelou inteligenciou, ktorá získala vedomie. Umelá inteligencia je v dnešnej dobe na veľkom zostupe a využíva sa dosť hojne. Priznám sa, že ju využívam aj ja. Napríklad na vytváranie niektorých obrázkov. Určite nie na písanie skriptov. Každopádne, dúfajme, že umelá inteligencia sa nestane nezávislá, pretože ak áno, môžeme v najbližších rokoch očakávať scenár Terminátor. Stay here, I'll be back. Číslo 2. Odvrátenie pozornosti. Táto teória sa zakladá na odvrátení pozornosti od likvidácie čiernych trhov na dark webe. Kto by si s tým dával prácu? Strojcami dezinformačnej kampane boli pravdepodobne hackeri, ktorých FBI vydierala, aby šírili fámy o údajnej dodatočnej vrstve webu odhalených hackerov. V podstate vytvorili mariánsky web, aby odvrátili pozornosť ľudí od likvidácie čiernych trhov prostredníctvom siete Tor. Číslo 3. Mariánsky web má vraj najbezpečnejšie šifrovanie na internete. OK, toto je vcelku divoká teória. Ide o to, že mariánsky web by mal byť miestom, kde schováte všetky informácie, ktoré by nemali uvidieť svetlo svetla pred nikým. Teda pred nikým, kto nechcete, aby ho videl. Vatikánske archívy? Jasné. Presné lokácie tajných špiónov? Žiadny problém. A čo napríklad poloha Atlantídy alebo reptilianske spiknutie? Alebo napríklad Teslov lúč smrti? To všetko je tu v bezpečí. Teoreticky by mariánska sieť poskytovala neuveriteľné súkromie, bezpečnosť a kontrolu siete. Podľa tohto argumentu by tento druh sociálnej siete, ktorá je svojim dizajnom poloverejná a prístupná len na pozvánky, poskytoval najvyššiu úroveň bezpečnosti na internete. Keďže každý člen je preverený a keďže je úplne súkromná, vniknutie a útoky sú prakticky nemožné. Je to model, ktorým sa vlády na celom svete spravidla riadia pri utajovaní informácií o svojich plánoch. Preto je pravdepodobnosť prístupu k tomuto typu informácií takmer nulová. Neznamená to, že tam nájdete zásadné veci, ale môžu obsahovať milióny vecí, ktoré sú pre nás rovnako užitočné, ako napríklad aj neužitočné. Prístupové kódy k Wi-Fi, umiestnenie záložných zbraní, rozpočty, správy a tak ďalej a tak ďalej. Číslo 4. Nebezpečné stránky. Podobná teória ako číslo 3. Nielen dark web, ale aj mariánsky web ponúka užívateľom, ktorí sa tam dostanú, bizarné, strašidelné a zaujímavé články a stránky. Ponúkanie služieb na nežitie človeka, nelegálne zbrane, prípadne zbrane určené čisto na vojenské použitie,
vlastnené výhradne armádou, nelegálne obchody so zvieratami alebo aj ľuďmi, či prípadne ich orgánmi. V tej druhej nebezpečnej časti sa majú skrývať rôzne fóra o boji proti filii, šialené konšpiračné teórie alebo napríklad sloboda prejavu slova v krajinách, kde je to zakázané. Vďaka najbezpečnejšiemu šifrovaniu na svete iste sa tu teoreticky nemali ničoho obávať. Je teda možné dostať sa na Marianas web? A ak áno, ako? Možno by sa zdalo, že by stačilo použiť prehliadač Tor, ale bohužiaľ nie. Tor by nám v tomto prípade nepomohol. Vlastne ani obyčajný počítač, nech už akokoľvek zabezpečený a vybavený, nebude mať šancu dostať sa do tejto priepasti. Na to, aby sme sa sem dostali, musíme splniť dve podmienky. Mať kvantový počítač a vypočítať polymerickú deriváciu Falcigovu. Poďme sa bližšie pozrieť na jednotlivé podmienky. V 16. storočí taliansky matematik Girolamo Cardano vynašiel ďalší druh čísel nazývaný komplexné čísla, aby mohol riešiť zdanlivo nemožné úlohy, ako napríklad nájsť druhú odmocninu zo záporného čísla. V 90. rokoch 20. storočia sa fyzika a informatika stretli, keď sa zistilo, že niektoré problémy sa dajú vyriešiť oveľa rýchlejšie pomocou algoritmov, ktoré pracujú priamo s komplexnými číslami zakódovanými v kvantovej fyzike. Ďalším logickým krokom bolo skonštruovať zariadenie, ktoré pracujú so svetlom a hmotou, aby tieto výpočty robili automaticky za nás. Tak sa zrodila kvantová výpočtová technika. Táto začínajúca oblasť hovorí o počítačoch, ktoré riešia problémy pomocou abstraktnej matematiky. Čo je podskupina matematiky, ktorá zahŕňa konštrukcie matematických problémov, formátov a rovníc na ďalšie prehĺbenie matematických pojmov na praktické použitie v reálnom svete. Medzi abstraktné matematické problémy môže patriť napríklad zistenie plochy pozemku pri jeho výmere. Kvantové počítače používajú veľmi odlišné technológie, ako napríklad qubity. Qubity sú subatomárne častice, ako sú elektróny alebo fotóny. Niektoré spoločnosti, ako napríklad IBM, Google a Rigetti Computing, používajú supravodivé obvody, chladené na teploty nižšie ako v hlbokom vesmíre. Iné, ako napríklad IonQ, zachytávajú jednotlivé atómy v elektromagnetických poliach na kremíkovom čipe v ultravysokovákuových komorách. Tieto qubity môžu byť súčasne 0 a 1, čo sa nazýva superpozícia. Qubity sú veľmi náchylné na dekoherenciu, čiže ich rozpad a zánik. Preto musia byť izolované, avšak to v dnešnej dobe nie je úplne možné. Qubity sú zložité na ich vysvetlenie a vysvetľovať celý koncept by zabralo množstvo času. Nám stačí vedieť, čo sa používajú v kvantových počítačoch. Samozrejme, vlastne takéhoto počítača nie je jednoduché vzhľadom na jeho výrobu a hlavne na jeho cenu. A čo náš druhý problém? Polymerická derivácia Falcigovu. Čo to vlastne je? Popravde, neviem. Netuším. Nenašiel som na internete nikde presný opis tejto problematiky. Na Reddite sa o tomto zmieňujú takto. Podobne by virtuálny stroj mohol simulovať všetky podmienky potrebné pre kvantový počítač, pretože údaje sú bez ohľadu na to, v akej sú forme. Takisto nerozumiem, prečo je kvantový počítač na takúto formu výpočtu vôbec potrebný. Bolo by logické, že extrémne výkonný binárny superpočítač by mohol vykonávať rovnakú funkciu. Samozrejme, toto všetko spadá len do roviny teórie o tom, či Mariana web je skutočný, alebo je to len mestská legenda, či creepypasta. Podľa užívateľa Redditu Baltroll 007 je teoreticky možné, že koncept Mariana web existuje prostredníctvom Hidden Service Stealth Mode a Hidden Service Outbusing Mode. Na efektívne vytvorenie skrytej siete v rámci verejnej siete Tor. Čiže tým, že existuje skrytý link niekde v sieti Tor, ktorý je prístupný len tým, ktorí majú kľúč k tejto podsieti. Pre sťaženie prístupnosti by sa tieto kľúče stále menili.
Ostatným by sa tieto adresy ukázali ako neexistujúce domény. Takisto by vraj bolo možné použiť staršiu verziu Toru kvôli lepšiemu maskovaniu. Uveďme si teda krátky príklad. Povedzme, že Mariana Web je localhost, čiže externé zdroje na ne môžu vstúpiť. Čo ak to ale zmeníme? Ako prvé si musíme zohnať VPS, virtuálny privátny server, čo nám umožní mať izolované virtuálne prostredie na fyzickom serveri. Ďalej si nainštalujeme Apache a vytvoríme Apache localhost. Apache je webový server používaný napríklad IBM, Siemens, Xerox a inými spoločnosťami. Základnou úlohou všetkých webových serverov je prijímať požiadavky od klientov, napríklad od webového prehliadača návštevníka, a potom dostať odpoveď na túto požiadavku, napríklad v súčasti stránky, ktoré ten návštevník vidieť. Apache localhost si následne môžeme premenovať. Týmto spôsobom sme vytvorili server. Zatiaľ k nemu máme prístup len my. Je to v podstate server LAN. Zatiaľ nikto iný nemôže pristupovať do tejto siete. Je teda čas poskytnúť ľuďom tajný prístup. Na tento účel musíme pripojiť osobu, ktorej chceme dať prístup k nášmu serveru, napríklad pomocou VPN. Po premene nášho servera na VPN stačí, aby sme zdieľali súbor odkazu alebo adresu odkazu s osobou, ktorej chceme poskytnúť prístup. Osoba, ktorej takto poskytneme prístup, sa bude môcť dostať na našu stránku zadaním linku, ktorý od nás dostala do internetového prehliadača. Ak máte znalosti softvéru, môžete súkromie posunúť na vyššiu úroveň vytvorením súkromného a šifrovaného prístupového programu. Uvedený príklad je popísaný tak, ako som ho pochopil ja. Nie som programátor stránok, v minulosti som nakodoval asi dve stránky. Ak sa v tom niekto vyzná, prosím, opravte ma v komentároch. Či už je Mariánsky web skutočný, alebo sa jedná o legendu či trolling? Nechám na vás. Na niektorých fórach a webových stránkach nájdete ľudí, ktorí tvrdia, že majú prístup. Mnohí vám budú tvrdiť, že to nie je až také zlé. Iní vám budú tvrdiť, že sú tam najhoršie nekrofílie a mučenia, ako napríklad skutočná Daisy Destruction. Každopádne, ale zostáva záhadou, o ktorej sa oplatí hovoriť. Nezabúdajte byť na internete krytý a opatrný. Pokiaľ je možné, neuvádzajte inde svoje osobné informácie a dávajte si pozor, na aké stránky vstupujete. A samozrejme, vyhnite sa tým pofiderným. A celkovo temnej časti internetu. Ak máte chuť ešte na ďalšiu záhadu, môžete sa pozrieť napríklad na moje video o Cikáda 3301. Ďakujem. Vidíme sa na budúce.